Ahojky, ja som Penguin. Vítam vás u ďalšieho videa z Tatier. Teraz sme pri Štrbskom plese, čo sú môj takýto panáčik. Tu hrozne veľa stromov a je tu oveľa viac ľudí ako na Štrbskom. No, tak vám teda zase o ňom niečo prečítam, poviem, si mohli machovať. Mám to zase na papieriku z Wikipedii z Popradského plesa, takže jeho nadmorská výška je 1494,3 metra nad morom. Veľké 6,88 hektárov, čo je celkom dosť. Môže byť hlboké až 17 metrov, pardon. Je ľadovcového pôvodu, takže zrejme tu na nejaký ľadovec bol, tieto hory sú krásne. No aj štvrté najväčšie pleso vo Vysokých Tatrách, aj keď také nevyzerá, je veľa menšie, ešte aj tu je taký kúsoček. No, toto videjko bude také kratšie, lebo sa nejdem okolo neho prejsť, bola tu celkom dosť slušná cesta, takže tak. No, ináč celkom pekné, no, na Homnišak teda asi nepôjdeme, ale však nevadí. Ešte bude zo pár videí odtiaľto, zo pár dosť. Skoro každý deň pôjdeme na Štrbské. No. Tu je takáto chatka. Tu je také jedlo, tak celkom veľká je. Celkom v vodovkách. No. Takže na sú vecka. A kvietoček. Ďalej. Je to fest pekné. Tu sú ešte takéto hory. Mne sa tu aspoň fest páči. To videjko možno bude mať 3-2 minútky. Ale je to len také na ukážku, nejde moc ďaleko. Tu na jediný otvor, čo tam je. Tam sú ľudia, tak ich nechcem moc otravovať. Ešte aj tu sú hory. Tu na hore, počkajte, ja vám to možno priblížim. Počkajte, to je nejaký takýto výsek. Teraz je to ultra zlé zaostrenie. A toto je môj mega prst. Prst je dobrý, ale pozrite, aké to... No nevadí. Fakt, toto videjko 2-3 minútky bude. Tam sú nejakí ľudia. Vlastne tu je nejaká cestička, takto tu, tam by bol strom, takto sa ide. A sa dostaneme tu. Tak. To je nejaká lezecká stena. Cesta tu bola hodinka 20, tak nejak. Sme tu išli zo Štrbského, tam bola taká, sú tam fest veľké kamene. No jedine, že by som to stopala, dám tam akože pár záberov, ako idem. Ale nebudem nič hovoriť, dám tam iba hudbu, moju obľúbenú. Takže teraz stopnem, toto by bolo zo Štrbského plesa a ukážem vám vlastne cestu, ako som išiel. Zo Štrbského z Popradského, teraz som sa dozvedel, som si to až teraz všimol, že cestu nejdem dávať, lebo no jednoducho z jedného dôvodu, tam je nejaký most, a neviem kde je teraz, tak toho budete lepšie vidieť. Nevidno ho dobre, ale tam je tu. Pom. Tak no. Ale viete čo je dobré? Že tu je úsek, kde sú stromy. A tu už je len kosodrevina. Tieto štíty sú obrovitánske, sa mi to tu fest páči. Tak videjko bude mať teda 4 minútky. Takže je také krátke, ale nemám čo viac ukázať. Takže ak sa vám toto videjko páčilo, čo verím, dajte like.